Už tento týždeň budú európski občania rozhodovať o budúcnosti Európy odovzdaním svojich hlasov vo voľbách do Európskeho parlamentu. Na Slovensku budeme mať možnosť voliť v sobotu 8. júna v čase od 7. do 22. hodiny. Právo voliť majú všetci občania Európskej únie s trvalým pobytom v Slovenskej republike, ktorí v termíne konania volieb dovršili 18 rokov. Voľby do Európskeho parlamentu sú nielen kľúčové, ale aj špecifické v tom, že volíme poslancov toho štátu, v ktorom žijeme. V Bardejove máme cudzí štáty príslušníkov, ktorí majú trvalý pobyt na území mesta, ale sú štátnymi príslušníkmi zo štátu Európskej únie. Takýto občan mal možnosť požiadať o zápis do zoznamu voličov najneskôr 29. apríla 2024. Ak tak nepožiadal, nemôže uskutočniť akt voľby. Ak máme tu na cudzieho občana z štátu, ktorý nie je v Európskej únii, napríklad Anglicko, Ukrajina, takýto občan nemôže voliť. Ale je tu ešte jeden prípad, že máme občanov Slovenskej republiky, ktorí majú trvalý pobyt v štáte Európskej únie a ten príde domov a bude sa domáhať voľby doma. Žiaľ, takýto občan nemôže voliť doma, musí voliť v tom štáte, kde má trvalý pobyt. Aj v týchto voľbách platí, že ak nemôžete sami upraviť hlasovací lístok z dôvodu zdravotného znevýhodnenia alebo preto, že neviete čítať alebo písať, môžete si so sebou zjať za plentu inú osobu, ktorá vám pomôže. Ak nemôžete zo závažných, najmä zdravotných dôvodov prísť do volebnej miestnosti a ste v čase volieb v mieste trvalého pobytu alebo keď máte hlasovací preukaz, môžete požiadať o hlasovanie do prenosnej volebnej schránky. S tým, že musí sa preukázať platným občianskym preukazom. Ľudia v nemocnici, sociálnych zariadeniach či na liečebnom pobyte môžu voliť, ale musia mať hlasovací preukaz, ktorý je možné si vybaviť v obci, pokiaľ je to občan Bardejova, tak u nás na podateľni ešte v piatok v úradných hodinách. Podľa právnych predpisov Európskej únie musia všetky krajiny používať hlasovací systém, ktorý zabezpečí pomerné zastúpenie. To znamená, že počet zvolených členov každej strany závisí od podielu volebných hlasov, ktoré strany získali. Volič preukáže sa platným občianskym preukazom, obdrží po podpise, že prevzal hlasovacie lístky, obanku odíde za plentu, dostane 24 hlasovacích lístkov, z ktorých si vyberie jednu stranu politickú, ktorú chce voliť a na tomto lístku môže urobiť najviac dva krúžky. Ostatné lístky, čiže tých 23 lístkov, musí odložiť do urny, ktorá je na to určená. Ak neodložíte po hlasovaní nepoužité hlasovacie lístky do schránky na to určenej, alebo neuposlúchnete pokyny na zachovanie poriadku vo volebnej miestnosti, dopustíte sa priestupku, za ktorý v oboch prípadoch hrozí pokuta. Vo výške 33 eur.